Žiješ? Je ti zle? Nepočuješ? Cíti sa fantasticky. Aký máš problém? Asi mám teplotu. A zle sa mi dýcha. Čo si jej to dala vypiť? Veď len to, čo som vám povedala. Dobre. Bol tam aj môj prášok na chudnutie. Ale je neškodný. Ešte som z neho neschudla ani gram. Ty si chcela byť, že netancovala. Šibeti? Nemohla som vedieť, že dnes prídete za mnou. Bolo to fakt pre mňa. Je mi zle. Dobrý deň, pani zástupkyňa. Jenny sa necíti veľmi dobre. Jenny, čo ti je? Posaď ju sem. Jenny, čo ti je? Bolí ťa niečo? Počuješ ma? Jenny? Hej. Volám tvojmu otcovi. Vy môžete ísť, ďakujem. Ďakujem. Potrebuješ vodu alebo niečo? Zle sa mi dýcha. Nedvíha. Dobre, volám záchranku. Nie, dnes máme fotenie.